27. decembra 23. Rochoď, Vrchárske srdce Podpoľania, Stožok, ideme preveriť, že či tu vidie na Stožok, lebo to je známa obec Podpoľanov. Tak také drobné výhľady, pozrieme sa hore vyššie, ako to vyzerá s priateľom Palom. Od malička behávame po Krtincoch a teraz aj cudzie kraje chodíme pozerať. Nepočítačová mládež tu má nejaké takéto bunkry. A pozrieme sa ešte na vrchol, vrchol sa blíži. Vrchol Stožku. Tak ako Paľo hovorí, kto tu tie skaly, toľko ich tu nasypal. A vidíme na Poľanu, budeme vidieť, ale nie až tak veľa. Stožok nedohľadne. Nevidíme, takže vrchol Stožku, Rochoď. 27. december. Nejaký ejakulát Poľany. Niečo si grclo a Poľana a tak toto tu skončilo. Zajímavé kamenné mestečko, ako na veľa miestach na Podpoľaní, ale toto je také atypické blízko Rochoti. A vy sa to tu takto a chlapci sa tu hrali, čo je dobré, že sa nehrajú na počítačoch, ako naše deti a tak ďalej. Takže to je celé zo Stožku a tešíme sa na Chochuľu a Chochuľku.